ti. Ne. Za to, že máme mali spojenie elektriku v bunkri. No co, že chceš spojazniť v bunkri? Takže som mi to chodil pod oko. Čo? Ja som to dělal pod takovou diera, nebylo. Teď už je táto pochodě to nebylo. Nedělal názorně. Áno, je to tu. Ide? To svieti. Práve to svieti ten fúrik, ale nakoniec hľadku nešla teraz. Počúvať dobre? Ja si mi drga do telefónu. Tak. Počujete to ľudia? No, Henek je napíchaný z toho. Teraz. Tu je svetlo. Tiež v podstate ukážem. Ne, v týchto zadných vznášlach tuším. Sa mi zdá, že ne. Toto podávajú spustiť internet káblový tu. Tam to nebolo na škodu. Tu je balóny. Takto krásny drevený. Tada, svetielko. Svetlo. Takže ešte máme aj balkónek. To má jak vrlo. To není. Môj manžel. Wow. Funguje, no. Wow. A to by asi aj horelo, To ne? všetko vypadá ako instalácia na internet. Takže tam sú tie žiarovky. Ok, budú a sa povedzme, že to bude svietiť. To si nebudem chytať. Týmto chcem sa pozdraviť našu celenku. Stanová Nickelbex. A mám sa to máš mi videjko páčiť. Taký tatíček natočí. Takisto pozdravujeme Homba Zastratený, Mary Urbex, Urbex Melounek, David Cox, Divočina na Slovensku. A teď našich českých kolegov, ako boli spomenutí Melounek, Koxino, slovenských Divočina na Slovensku. Predovšetkým jasne, že známeho David Urbex, týmto Jack Kerferové, svojou manželkou.
Nie, to je zlaté, také rúžové. Mi vedel okolo. Celkom zaujímavé. Nech budeš kupovať kakať. Ale už hajzová kefa z vodou. Kúlo tam honilo. To je štuka kolo. A chcem povedať, že keď bude treba na veľkú, alebo na malú. Ja si myslím, že ani záchodné potrebujú. Na malú. A toto sú také na veľkú. budovy. Máže mi to najebne na hlavu. Tu nepôjde. Jo. Tak všade musíš do tej elektriky jebať. No a? Ja som elektrikár. Další plesná izba. Uj, svietlo. Zakazujem si zapínať svetlo. Že ma takto zapínať svetlo? A tak som si zapal. Ja neviem. Ty snad z toho máš Vánoce nebo čo? Jo, ja mám z toho radosť. A to som mal úplne... To vidím. Vôbec nebudú svetlo. Môžeme tu povedať pojazný hlavne. Serverovňa. Tady je servery, ako môžete vidieť, napájanie na internet. Další balkónek. Toto je zaujímavé. Nejde, čo? Budí, vedľa sáčne, lístky. Co? Co? Toto tu už neudržalo. Môže bolo aj tu, niečo svetilo. Ne. To nič sa nestalo. Nepotráslo. Ujmu mám na zdraví. Žiaľ vám netrvalo. Nemám. Tu bol trezor, môžete vidieť. No, trochu jebal. Další balkónek. A nebol som na balkóne. Neboj. Nebol, ja to budem na balkóne. Musík akože daleko bys neušiel, lebo to ide rovno furt. Až na konec. Co to bylo? Poďme odkúvam podľa toho. Zlato? Jak to je ten balkón šla to do... Podračí na zpátek. No, poď. Ale je do takého spádu, nebudeme riskovať.
Ja som magol na takéto veci. Ja ti dám žarisko. Mazej a tady, jo. A deti. No, chcel som hovoriť o zdravie prednejšie, ale ide. A tak, keď adrenalín, tak niečo mám povedať. Toto malé ženia, to iba podsapalo po prdeli. Čiže také robím. Chceš? Ešte chceš? Ne. No si potom pomyslieť ľudia, tam si povedať, že som už bol papučov. Ha, možno, teda. Nielen ako manželia, ale ako aj kamaráti a milenci v jednom. Všetko v jednom. Ale ubercieri, vidíte, sme 2 roky a 2 mesiace spolu. Aj rodičia. Aj rodičia a krásne nám to funguje. Čiže nebudú sa mať deti, je to krásna vec. Mať svoju rodinu, vlastne dieťa, ktoré vám dá lásku, ktoré bude chodiť na úberky, ako na pocenia, stanovníkovú text. A naše ostatné prírast. Áno, všetko prírast, presne, takže je to krásne mať takýto život slobodný, nebyť pod papučou ako v iných vzťahoch. No ja, pod papučnici. Presne, ja to papučný nie som, za to som hrdý. Ale nie to náhodou dobrá vec, Na to mám ňu. že takto dvaja sa dohodnú a idú spolu. Nie? Áno. Šili to. Ty si nestupnil na ten drák. No a keby ste chceli vedieť, tak je už po polnoci. Niečo po 1:00 sa mi po 1:00 alebo 1 za chvíľu. Tak. Aj s prespávačkou. Toto vidíte aj podľa hodín, či nie podľa hodín, podľa svetla. Vonka, že je tma. A nie, v septembri všetko býva skoro po obede, no, 6:00. Ospravedlňujem sa za překotkanie, ale niekto ma spomína. Ja to nechcem. To vypadajú bláznici. Áno, pozreli sme sa stajetok. Ale to je takú bláznici ľudia. To si tak všimnete. To, aby si z roboty neutekal, vieš. Presne. Alebo z domácnosti. Tu sme boli. Takže my sa s vami lúčime s mojou manželkou. Takto označením ako zvykne na videu. Tuto peliešok. Ešte pozrieme zábery, či mi niečo nezachytí, alebo tak. No. Ahojte, zanechajte like, koment, odber. A ak sa na toto video páčilo, tak kľudne aj zazdieľajte medzi kamarátmi, známymi.